Poďme sa teraz pozrieť na niektoré chyby, ktoré sa vyskytujú v slovnom hodnotení, respektíve na nevhodné formy, ktoré má v niektorých prípadoch slovné hodnotenie. Tak napríklad jednou z takých chýb je to, keď učiteľom nie je jasné, komu vlastne to slovné hodnotenie píšu. Ja už som v inom videu hovoril, že v zásade môžeme slovné hodnotenie písať trom rôznym adresátom. Žiakovi samotnému, teda obraciame sa priamo na toho žiaka, alebo jeho rodičom, teda obraciame sa na rodičov a píšeme im, že milí rodičia, vaša Lucia, tento školský rok a tak ďalej. Alebo to píšeme napríklad vyššiemu typu školy, alebo ja niekedy tak nadnesene hovorím, že vesmíru. Proste podávame informáciu o tomto žiakovi. Je veľmi dôležité, aby si učitelia vyjasnili, komu to píšu a najmä, aby sa všetci ujednotili. To znamená, aby žiak nemal na vysvedčení fyziku písanú spôsobom milá Lucia, tá fyzika ti príliš nejde, ale slovenčinu bude mať písanú milí rodičia, vaša Lucia urobila veľký pokrok. Čiže tam musí byť jednotnosť. To je prvý typ chyby. Druhý typ, ktorý s tým súvisí, je ten, že jazyk toho hodnotenia musí byť prispôsobený tomu adresátovi. Mnohé školy sa rozhodujú, že to slovné hodnotenie píšu priamo tomu žiakovi, čo je v poriadku, ale potom musia myslieť na to, že keď píšu slovné hodnotenie 7-ročnému žiakovi, že tam nemôžu v tom hodnotení používať slovo evokovať, nemôžu tam písať o mäkkých zručnostiach a tak ďalej. To znamená, tá voľba píšeme to žiakovi je do značnej miery obmedzujúca z hľadiska toho, o čom tam môžem písať a akým jazykom. A teda častou chybou je, že je to síce písané v tej osobe, že teda milá Lucia, ale zároveň sú tam používané výrazy, ktorým Lucia určite nebude rozumieť, pokiaľ je to žiačka prvého stupňa základnej školy. Ďalej by som spomenul ešte jednu chybu. Niekedy učitelia majú tendenciu vymenovávať, čo všetko ten žiak počas toho školského roka robil, na čom sa zúčastnil a tak ďalej. Tu by som zase rozlíšil. Ak to píšeme tomu vesmíru, alebo teda tej škole ďalšej, tej strednej škole napríklad, tak má zmysel ich informovať, že Lucia študovala v triede so zameraním na matematiku, alebo Lucia bola v skupine pre pokročilých na cudzích jazykoch. Pokiaľ to ale píšem Lucii samotnej, tak nemá zmysel písať, študovala si angličtinu v triede pre pokročilých, lebo ona to vie. A takisto to vedia asi aj tie jej rodičia. Čiže pokiaľ píšem priamo dieťaťu alebo jeho rodičom, tak by som nemal v tom slovnom hodnotení písať veci, o ktorých som si istý, že ich tí ľudia vedia. Takisto niekedy sa tam píše, že v tomto školskom roku si sa učila sčítovať zlomky. Tie deti vedia, čo sa učili, možno to nevedia tí rodičia, tak dobre, možno, že rodičom má zmysel napísať, že v tomto pol roku sa Lucia učila teda základné operácie so zlomkami, ale určite to nemá zmysel písať tým žiakom. Takže, lebo dosiahneme tým to, že to tých žiakov nebude baviť čítať. Budú tam proste veci, zúčastnila si sa na lyžiarskom a plaveckom výcviku, ona vie, že sa zúčastnila, tak skôr má zmysel dávať tam nejaké hodnotiace súdy, že správala si sa na tom plaveckom výcviku tak a tak, dosiahla si taký a taký úspech, proste niečo o tom, niečo hodnotiace, nie len konštatujúce, že sa niečo dialo. Ešte sa k tej téme tých chýb vrátim v ďalšom videu, lebo je ich ešte viac a chcem na niektoré ďalšie ešte poukázať.